som jeden, Miloš Volešák. S číslom 2, Góly Tevzadze. S číslom 3, Martin Králik. S číslom 5, Adam Kopas. S číslom 10, Filip Balaj. S číslom 12, Viktor Pečovský. S číslom 13, Vladimír Majdan. S číslom 14, Jakub Holúbek. S číslom 20, Michal Škvarka, to je kapitán mužstva. Oh,
Konečne výsledok zápasu 0-6. Ďakujem, že ste prišli.